Môžete získať kufrík peňazí, ale ak mi uvaríte dubajskú čokoládu, každý na to bude mať iný rozpočet. Alex uvarí čokoládu za $1. Nie je tu veľa ingrediencií, ako vidíte. A Jane bude variť za $100. Tu je už oveľa viac možností. Ale Max bude variť čokoládu za $1000. Jeho súprava ingrediencií je pôsobivá. Ak sú všetci pripravení, poďme začať. To je skvelý nápad. Vyťahneme čokoládu. Presne tak. Teraz to vložíme do formy. Položte čokoládové tyčinky. A teraz to roztopíme fénom. Tuto je. Musím to priviesť do tekutého stavu. Skvelé. Presne to, čo som potreboval. Alex, vezmi to. Wow. Dobre, toto mi môže byť tiež užitočné. Roztopím svoju ružovú čokoládu. Wow, to bolo rýchle. Máš nejaké lacné čokolády a ja mám oveľa lepšie. Tento tvar je malý, ale tento je obrovský. Stále ho naplňame čokoládou z fontány. Mohlo by mi to byť tiež užitočné. Keďže to Max zahodil, môžem to použiť. Vezmem si svoju tekutú čokoládu, nalejem ju do formy. Rovnomerná vrstva. A teraz potrebujem všetko zamraziť. Môžem si požičať sprej od Jane. Čo to robíš? Alex, to nie je fér. Je to moje. No dobre, musím teraz niečo uvariť. Zoberieme si špeciálnu pastu na dubajskú čokoládu. Je tam pistácia a chutné kadajfi cesto. To je také dobré. Potom nalejeme viac čokolády na vrch. Tak? Nádherné. A na naplň použijem rúžovú nutelu. Vlastne aj viac. To je všetko. Teraz nalejeme vrstvu čokolády. Na všetko. Mám ďalší nápad. Urobím cukrovú vátu. Mám na to stroj a mám cukor. Len nasypeme cukor dovnútra a teraz navinieme cukrovú vátu na tyčinku. Funguje to. Nikto mi nepovedal, ako mám používať cukor. Vyrobil som cukrovú vátu a použijem ju na plnku čokolády. Mňam. Takto to tam dáme a nalejeme ďalšiu čokoládu na vrch. No, budem potrebovať zlato. Potriem ho na čokoládu pomocou tohto mlynčeka na mäso. Pozri sa, vychádza zlatý prach. Skvelé. Posyp ho po celej čokoláde. Nádhera. Teraz je už šéf kuchár tu. Skús moju čokoládu. Páni, urobil si to tak rýchlo? Začnime s Maxom. Ako to odhryznem? To je ono, rozlámem to. Dobre. Nutella ponga. To je skvelý nápad. Podarilo sa to chutné. Max, urobil si prácu. A čo urobili tvoji kolegovia? A mám aj nejakú lahodnú čokoládu. Skús to. Samozrejme. Vyzerá to chutne. Poďme si zahryznúť. Pistáciová plnka, klasická dubajská čokoláda. A čo urobil Alex za $1? Poďme to rozbiť. Jej, vo vnútri je cukrová vata. Chutné. Alex, dobre si to spravil. Vezmi si svoju cenu. Nemôžem uveriť svojim očiam. Chlapci, vyhral som. Nie ste za mňa šťastní? Nedám sa s vami rozdeliť. Teraz Jane varí za $1. Nie je veľa ingrediencií, ale niečo z toho určite vznikne. Max bude variť za $100. Ingrediencie sú tu už lepšie. A Alex teraz varí za $1000. Super! Ukážem vám, čo potrebujete urobiť. A bude to... Dnešný koktajl. Budem čakať. Mám jednu jahodu. Dobre, poďme ju roztlačiť vyrezávanou vidličkou. Presne tak. Myslím, že to funguje. Nalejme tu do šálky. Teraz na to nalejte mlieko. A ukázalo sa, že to vôbec nevyzerá lákavo. Dobre. Tvoj koktajl je taký lacný. Ukážem ti, ako pripraviť naozaj chutný koktajl.
Nalej jahody do mixéra s mliekom. Teraz ho zapni a všetko spolu premiešaj. Skvelé. Chcem urobiť koktajly z rôznych bobúľ. Bude tam jahoda, hrozno a čučorietka. Všetko ozdobíme šláhačkou a zostáva už len posypať farebnými posýpkami. Navrch. Potter vložíme slaku do režír z týchto koktejlov. Šírime kuchár pohodlne pí. To určite nemáš. Super. Má 3 koktajly. No, to zvyšuje jeho šance na výhru. A mne zostal toaletný papier. Vyrobím koktajlovú trubičku z toho, čo ostalo z papiera. Myslím, že to bude fungovať. No! Budem potrebovať zmrzlinu. Je taká chutná. Mňam. Preneste ju do väčšieho pohára. Teraz ju zohrejte fénom, aby sa zmrzlina roztopila. Toto bude môj koktajl. Skvelé. Teraz to ozdob krémom a rôznymi dobrotami na vrchu. Sušienkami, čokoládou. Chcem urobiť veľa cukríkových dekorácií. Za 5 sekúnd to vyzeralo nádherne, však paráda. Šéf kuchár prichádza. Čo ste spravili? Pochválte sa. Max má 3 koktajly. Vyskúšajme prvý. Celkom chutné. Druhý je skvelý a tretí nie je zlý, Max. Odviedol si skvelú prácu. Ďakujem, šéf kuchár. Teraz je rad na Jane, aby usporiadala koktajlovú party. Čo si urobila? Tento papier. Fuj, ani to nechcem skúsiť, Jane. Počkaj, musíš to skúsiť. Je to naozaj chutné. Dobre, keď na tom trváš. Šéf kuchár! Čo to bolo? Dobre, pozrime sa. Čo tu máš, Alex? Sušienky na vrchu a nejaké iné čokoládové dobroty. Úžasné. A pozri na to. Samotný koktajl je vynikajúci. No, gratulujem k ďalšiemu víťazstvu. To myslíš vážne? Áno, moje druhé víťazstvo. Chlapci, nezávidte mi. Čo? Nie. Mám ingrediencie v hodnote $1. To nie je fér. A teraz mám 100. Nie zlé. Všetko, čo potrebujem, je tu. A ja mám $1000. Wow, je to prvýkrát, čo vidím toľko rôznych jedál. Mal som vymyslieť ďalšiu úlohu, ale zabudol som. Kde je to? S výnimkou. Kde je vajce? Dobre, to je všetko. Je to len jedno? No dobre, rozbijem to. Je to také odporné. Mám tam trochu škrupinky, ale to je v poriadku. Zapnite sporák na maximum. Počkajte, omylom som to rozbil. Nie, na panvici je oheň! Ako to uhasiť? Nie, všetko mi teraz zhorí. Čo mám robiť? Musím to urgentne uhasiť. Dobre, začnem robiť miešané vajíčka so $100. Nič komplikované tu nie je. Rozbijeme pár vajec na panvicu. Rozložíme klobásu a slaninu a opečieme. A rozhodol som sa oddeliť bielky od žltkov. Teraz pridajte červené farbivo. Perfektné. Zmiešajme to všetko spolu. Ukázalo sa, že je to červený proteín. Teraz to vylejeme na ďalšiu porciu proteínu a zrolujeme to do rolky. Dajme to na tanier. Skvelé. Teraz to nakrájajme na kúsky. Potom ozdobíme horčicou, rozmarín a cherry paradajky. Šéf kuchár, sme pripravení. Stále horím, šéf kuchár. Ale som pripravený. Dobre, skúsme to. Ale je to nemožné jesť, kým to horí. Čo tam je? Fuj, to je nechutné. Spálené práženice, preč s tým. Jane, čo si to urobila? Dobre, vyzerá to pekne. Skúsme to. Celkom chutné. A pridáme aj nejaké cherry paradajky. Skvelá práca. Ďakujem, šéf kuchár, snažil som sa. Dobre, pozrime sa, čo tu máš. Mám rád anglické raňajky. Vyzerá to super chutne. Nádherné. Všetko spolu tak pekne ladí. Ale tento raz vyhrala Jane. Aké nečakané. Ďakujem. Ale podľa výsledkov výzvy Alex vyhráva. Vyhral si $1 miliardu. Wow. Super. Je to zase on?
Ale ako? Prečo sa na mňa stále tak zvláštne pozeráš? Oj. Ups, asi musím utekať. Podielte sa o peniaze. Doženieme vás. Počkajte. Alex stratil pár dolárov. Vezmem si to pre seba. No aký darček? Pozri, milý, mám čokoládové mačiatko. Vidíš? Super, však? Áno, je to veľmi roztomilé. A ako sa ti páči tento očarujúci chlapík? Ach. Wow, nechaj ma ho pohľadkať, prosím. Prosím, je taký roztomilý. Au. Nie, nerob to. Zdá sa, že sa rád hrá, vidíš? Páčila sa ti stuha? Nechaj ma jednu pre teba odstrihnúť. Wow. Odstrihla si stužku pre mačičku? Dobre. Vyzerá to na tebe tak roztomilo. Myslím, že mám skvelý nápad. S pomocou nití a pletacích ihlíc ti upletiem čiapku. Wow. Čo robíš? Vidíš? Nech sa páči. Aké roztomilé. Wow! Miley, si skvelá. Tvoje mačiatko je jednoducho rozkošné. Viem, ale zdá sa, že je hladný. Teraz ho pohostím mliekom. Bude pre teba oveľa pohodlnejšie piť z tejto malej misky. Poslúž si, drobček. Zdá sa, že mu to chutí. Prade tak sladko. Dobre, teraz je rad na mne, aby som vyskúšal svoju mačičku, pretože je čokoládová. Veľmi milujem čokoládu. Chutné. To je skvelé. Áno, tak dobre. Je taký chutný, že nemôžem prestať. Áno. Nie, nepozeraj sa, mačiatko. Nepozeraj sa na Dannyho. Možno sa ti tento obed nebude páčiť. No tak, je to super cool čokoláda. Dokonca aj s mliekom. Ach, správne. Teraz použijeme mlieko, nalejme ho. A trochu premiešať. A ideme na to. Mám čokoládové mlieko a čokoládu. Si taký vtipný, Danny. Áno, som hotový. Skúsme to. Tu je slamka. Taký chutný. Wow, to je skvelé, Danny. Urobil si veľmi super nápoj. Hej, nedotýkaj sa bez opýtania. No, môžem ochutnať tvoj koktail, prosím? Prosím? Nepozeraj sa na mňa tak. No, nechaj ma pokračovať. Čo to bolo znova? Dovolíš nám to urobiť, prosím? No, ako by som mohol odmietnúť? Tu, poslúž si. Wow, ďakujem. Aké je to chutné. Dobre, pozrime sa. Wow, toľko kukurice. Milujem to. Nemám rád kukuricu. Aká škoda. Neboj sa, môžem jesť za nás oboch. Čo sa deje? Prečo to nemôžem odhryznúť? Nie je to také jednoduché, ako som si myslel. Beriem späť svoje slová. Teraz to nechcem jesť. Hej, môžeš mi prosím pomôcť, Miley? Ach, dobre. Poj! No, to nebolo ľahké, ale bolo to vtipné. Dobre, teraz musím skúsiť svoju kukuricu. Čože? To nie je kukurica. Je to čokoláda. Áno, mal som šťastie, že mám čokoládu namiesto kukurice. Chutné. Dobre, myslím, že som v poriadku. Wow, máš šťastie. A moja kukurica je tvrdá ako kameň. Dobre, myslím, že mám nápad. Také dobré. Áno, mám. Prečo sa na mňa tak pozeráš? Čo chceš? Úplne som zabudol, že z kukurice sa dá urobiť popcorn. Vezmem si túto a aj túto.
Hej, čo robíš? Toto je môj čokoládový kukurica. Danny, dúfam, že to bude dobré. Bude to tak. Prestaň, vráť mi moju čokoládovú kukuricu. Och, Danny, som na teba teraz veľmi nahnevaný. Dobre, je to hotové. Wow. Čo sa deje? Mali sme popcornovú búrku. Pozri, to je super chutné však. O, čo dostaneme tento raz? Wow, vajce? Áno, mám Kinder Surprise vajíčko. Pozri, to je tak cool. Nemôžem sa dočkať, až to vyskúšam. A čo ty, Miley? Dostal som skutočné vajce. Och, nechcem jesť surové vajce, ale mám nápad. Dám vodu na sporák, uvarím ju a uvarím vajce. Och, ako dlho to bude trvať? No, pre mňa je to len rozbalenie čokoládového vajíčka a jeho rozbitie. Áno, teraz môžem skúsiť tieto malé kúsky. Tak dobre. Milujem kombináciu bielej a mliečnej čokolády. Hej, milý, ani na to nemyslí. Poznám ťa. Nechaj ma vychutnať si moje Kinder pre vlastné potešenie. Prestaň, nesnaž sa ma presvedčiť. Dobre, čo tu máme? Lupa. Aké nezvyčajné a zábavné. Všetko je teraz také veľké. Dobre, pozrime sa. Čo tu robí Grimax? Vyzerá, že sa baví, keď tak žiari. Tvoje tancovanie je super, Grimaca. Pozrime sa, čo má Miley robiť. Dobre. Čo? Nie, nehač to do vody. Tam sa liahne kuriatko. Nie, Miley, nie. Ach, skvelé. Ach, zachránili ste ho. Neboj sa, neublížime ti. Buďme priatelia. Aký si rozkošný. Wow, zvládli sme výzvu a teraz máme nové zvieratka. Hurá! Super, pozri sa na naše zvieratka. Ja mám kuriatko a ty máš malé roztomilé mačiatko. Áno, to je isté. Poďme žiť spolu. Zdá sa, že naši noví priatelia sa stali priateľmi. Pozri. Ach, nie sú spolu rozkošní? Melissa, pozri, čo je pod tvojou kapotou. Nie, ty budeš prvá. Ako obvykle. Dobre, pozrime sa. Och, červená paprika, aká hrôza. Bude to veľmi pikantné. A čo ty? Pozrime sa na to. Och, a ja mám červenú papriku. Jill, ty to skúšaš ako prvá. Čo? Nie? Ach, no tak, ty. No, poďme hrať kameň, papier, nožnice. Och, je to remíza. Dobre, urobme to spolu. Nie. Dobre, nie je to tak. Počkať, mám čokoládový červený korenie. A ty? Nie, nemám čokoládovú. Je to super pálivé. Áno, teraz to cítim. A roztopila si moju čokoládu. Ach, ako si to mohla urobiť? Prepáč. Melissa, chceš trochu červenej papriky? Nie, vďaka. Čo mám robiť s touto čokoládou? No, môžem ju lízať. Je stále chutná. Ups, prepáč. Je to po červenej paprike. Upravila som si make-up. Jill, podrž toto. Pozrime sa, čo je pod mojím poklopom. Wow, aké super. Je to zlatá črievička. Mám ich veľa v mojom šatníku. No, pozrime sa, čo mám ja. Mám tiež zlatú črievičku. Vyzerá tak krásne a lesklo. Pozri sa, Melissa. Ale ktorá je čokoládová? Musím to zistiť. Poďme sa pozrieť bližšie. Tak ja mám čokoládovú. Skvelé. Nechaj ma ochutnať. Tak chutné. Jill, je to tak dobré. Nikdy som v živote nejedla nič tak chutné. Zjedla som celú topánku. Wow.
Mám čokoládovú tiež? Môžem to skúsiť? Aj keď nevyzerá, že by to bolo jedle. Nechám si to vyskúšať. Dobre. Presne tak. Nie? Čo? Jill, žiješ? Si v poriadku? Si taká krásna, Jill. Áno, vyzerám ako princezná, aké úžasné. Vyzerám skvele, však... Melissa? Wow, princezná. Hľadal som ťa celý svoj život. Ahoj, princ. Moje meno je Melissa. Nemám o teba záujem. Moje srdce sa rozbúcha pre princeznú Jill. Prosím, staň sa mojou ženou. Wow, si taký pekný. Áno, súhlasím. Zdá sa, že čas sa kráti. Nie, krásny koč sa zmenil na tekvicu. Možno ma aj princ na bielom koni bude takto milovať? Fuj, si chudobná. Nie, takú princeznú nepotrebujem a ty sa tiež nehodíš. Budem ďalej hľadať lásku môjho života. Melissa, keď rozprávaš, môžem otvoriť svoj zvon? Super! Pozrime sa. Kozmetika. Idem si dať make-up. Stop. A čo ja? Vieš, mám make-up, ale je skutočný alebo je z čokolády? Ideme to zistiť, Jill. Aj. Chcem mi prvá. Skvelé, poďme si dať ruš. Jill, ja mám určite skutočný make-up. Ty môžeš zjesť ten svoj. To by som rada. Je to také zaujímavé. Chcem začať s touto rúžou. Poďme to skúsiť. Počkaj, je to nechutné. Oklamala si ma, Melissa. Ja mám pravý make-up a ty máš čokoládový. No tak, zjedz ten svoj. To bolo smiešne. Rada zjem svoj make-up. Tá paletka vyzerá tak lahodne a aj je. Milujem to. Prišla som s nápadom na žart. Namaľujme si tvár. Na čom Jill tak usilovne pracuje? Hej, ukáž mi svoj make-up. Ach, si príšera. Je mi zlé. Vedela som, že ju vydesím. Teraz je všetka čokoláda moja. Je taká lahodná. Tento žartík je ten najlepší, aký som kedy vymyslela. Zastav. Najprv sa pozriem. Wow, YouTube tlačidlo. Vieš, čo s ním robiť? Ukážem ti to. Klikni na tlačidlo odberu a na zvonček, aby si bol medzi prvými, kto sa dozvie o nových videách. Melissa, skús vrátiť tlačidlo pod kapotu. Určite ti niečo dajú za odber. Máš pravdu. Skúsme to a skontrolujme. Nie, to je šváb. Bojím sa hmyzu. Naliehavo potrebujem zavolať môjmu priateľovi. Poď hneď. Čo sa deje, Zlatko? Jimmy, je tu šváb. Zachráň Si ma. blázon? Bojím sa švábov. Už mi nevolaj. Tí chlapci dnes. Zistím to. Melissa, musíš to skúsiť udržať. Poď, skús to. Počkaj, čo? Je to vlastne chutné. Je to čokoláda. A ty sa strácaš. Aké chutné. Jill, čo ty? Pozrime sa. Jasné, živý šváb. Je taký roztomilý. Nazvem ťa Kasper. Fuj. Ona je šťastná z toho švába? To je nechutné. Toto sú moji priatelia. Mám ich doma veľa. Mimochodom, potrebujem postaviť dom pre môjho Kaspera. Urobím ho z kartónu. Potrebujem trochu času. A je to hotové. Toto je malá replika môjho domu. Melissa, čo si myslíš? Dobre, neschvaľuješ môjho priateľa, ale ahoj, Kasper. Urobila som ti dom. Vitaj, miláčik. Dúfam, že si to užiješ. Je z nejakej inej planéty? Čo? Fuj, nešpáraj si v nose. Pozrime sa, čo je pod môjim poklopom. Ryba. Je to surové? To sa mi nepáči. Poďme sa pozrieť, čo mám. Mám aj nejakú rybu. Ale kto má čokoládu? Moja má nádhernú rybaciu príchuť. To je úžasné. Začínam byť hladná. Zavolajme teraz mojej babičke. Ona vie presne, ako uvariť tú najchutnejšiu rybu. Ahoj, babička. Ahoj. Ahoj, miláčik. Je to ryba? Fuj, skvelé. Nechaj ma ju uvariť pre teba. Ďakujem. Melissa, budeš to jesť? Počkaj, je to jej kartonová kópia? To nepôjde. Melissa,
Nemôžeš odísť. Vstaň! Vidí odtiaľ. Našla ma. Oh. Jill, ja nechcem jesť rybu. Je strašná. Dobre, najprv ju ozdobme zlatom. Aspoň tak bude krásna. Nemôžem jesť nepekné jedlo. Ach áno, to je oveľa lepšie. Teraz to musím skúsiť. Vyzerá to pochybne. No, to je... Vlastne tak dobre. Je to čokoláda. Jill, pozri, ryba, čokoláda. Čoho som sa bál? Vynikajúce. Ach, a babka mi priniesla večeru. To vyzerá skvelé. Babka, urobila si pre mňa toho toľko. Ďakujem. Poďme. Čoskoro vyskúšam tvoju rybu. Veľmi zaujímavé. Už sa mi zbiehajú sliny. Wow, vyzerá to naozaj chutne. Áno, ochutnajme to. Vyťahni vidličku a nôž. Odkroj kúsoček. Wow, ako chutne to vyzerá a vonia. Je to také dobré. Nechcem jesť vidličkou. Chutí lepšie rukami. Jill, je to také dobré. Aj ja to chcem. Podelíš sa so mnou? Nie. Ani sa na mňa a na moju rybu teraz nepozeraj. Dobre. Chápem. Ako divoko si sa stala? Melissa, nikdy sa tejto povahy nezbavíš. Otvor prvý poklop. Počkaj, čo je to? Ceruska a kus papiera? Čo by som s tým mala robiť? Jill, vysvetli. Melissa, čo robíš? Cerusky sa používajú na kreslenie. Tak kresli na papier. Dobre. Skúsme to. Nakreslíme názov môjho obľúbeného kanála. Teraz to skúsme. Mám čokoládu? Nie, je to skutočný papier. Prečo sa mi smeješ? Pozri, čo máš ty? No tak, otvor to. Som si istá, že všetko je tu z čokolády. Poďme to skúsiť. Cerusky a kus papiera. Super! Skúsme to. Tak chutné. Je to úžasné. Naozaj, sa mi to páči. Teraz poďme zhodnotiť chuť papiera. Vlastne je to tiež dobré. Prečo mám takú smolu? To je škoda. Som taký hladný. Počkaj, mám nápad. Nakreslím si aspoň môj obľúbený muffin. Vyzerá to tak lahodne. Počkať, je to skutočný cupcake? Fíha! Jill, mám magické cerusky. Dokázal som si nakresliť cupcake a dostať ho. Chutné. Dobré. Vážne? Môžem skúsiť? Nie, je to len moje. Teraz si chcem nakresliť ďalší muffin. Wow. Dobre. Fungovalo to. A dopadlo to ešte lepšie. Skúsme to. Melissa, prosím, podiel sa so mnou. Nie, pozri sa, ako jem a trp. Páčil? Ste pripravení vidieť, čo chcem? Skončil som. Chcem dezert. Tento koláč. Samozrejme, moja drahá. Všetko bude pripravené. Ty amatéri, musíte variť pokojne, aby všetko vyšlo presne tak, ako chcete. Už mám farebné korpusy na tortu. Najprv bude vrstva červenej, vytlačiť krém, dať žltú navrch, potom opäť vrstva krému a potom zelená a potom samozrejme modrá. Mám celý koláč poskladaný, takže je čas vyrezať srdce. Stop. Grimmer. Vrstva zelené. Mastíča. A samozrejme, ozdobte všetko farebnými sirupmi s príchuťou Skittles. Ach áno, to bude veľmi chutné a pestré. Myslím, že to je hotové. Podarilo sa mi tiež zložiť plášť. Budem mať čokoládový koláč, pretože bábätko Sophie má rado čokoládu, ale nechcem ho ozdobiť ovocím. Ozdobím ho čokoládou a nutelou.
Áno, Sophie miluje tieto čokoládové pochúťky. Trochu M&M's navrch. Bože môj koláč je taký čokoládový. No, môj koláč je tiež skoro hotový. Potrebujem Nutellu, ale kde je? Kto použil všetku Nutellu a M&M's? Chcem to použiť na svoj koláč. Ani kvapka Nutelly, ani jedna cukríková M&M's. Ach, aká smola. No, ak mi babka ukradla moje čokoládové sladkosti, tak ja si vezmem jej bobule. Miley, vráť maliny. Ach, aj tak si ich vezmi. Dobre, kde som prestala? Ach, správne. Dáme maliny do mixéra, mlieko a všetko rozmixujeme. Áno, máme tento malinový sirup. Poďme do tohto balónu. Slovo. Pripravené. A teraz musíme dať balón dovnútra torty. A zavrieť. Ó, to bude také prekvapenie. Namažeme krém. A položíme tortu na to. Presne tak. Samozrejme. A nalejem nejakú medovú želatínu s príchuťou Hubba Bubba. Aké chutné a krásne. Nasypeme nejaké posývky. A som pripravený. Jej! Radšej by som vyskúšal všetko. Ako vynikajúco všetko vyzerá. Chcem začať so zeleným koláčom. Poďme si odrezať kúsok. Wow! Je to také jasné. Skvelé! A chutí to výborne. Teraz chcem odkrojiť kúsok čokoládového srdca. Och, nemôžem uveriť vlastným očiam. Je to aj vo vnútri také čokoládové. Och, a veľmi chutné. Teraz torta. Tieto kruhy na torte. Na čo ich potrebujem? No, teraz vám to vysvetlím. Traf 100 deci a dostaneš ružového macka. Och, super. Je to také jednoduché. Teraz trafím cieľ. Jej, je to malinový sirup? Chcem teraz ochutnať tento koláč. Aké chutné. Super dobre. Výborne, Sofie. Podrž svojho medveďa. Ach, je to také mäkké. Vďaka, sestra. Miley vyhrala. Huraj. Víťazstvo je moje, som takej... Hladný a chcem praženicu. Vieš mi to pripraviť? Samozrejme, Zlatko. Čokoľvek chceš. Kde mám začať? Urobím klasické voľské oko. Rozbijeme vajce do panvice a pridáme slaninu vedľa. Moje praženica je hotová. Vylejme ju na tanier. Urobíme uška z opečenej slaniny a navyše nakrájam tento syr na pásiky a urobím fúzy. Dobrá práca, Miley. No, musím uvariť niečo chutné. Inak to Sophie vôbec nezie. Už som uvaril vajcia. Teraz musíme odstrániť škrupinu. Ach, krása. Teraz musím vajce rozrezať na 2 polovice. Vytlačte krém z uvarených žltkov na 1 polovicu uvareného vajíčka. Teraz položte druhú polovicu na vrch. Urobme tvár. Vložte oči a ústa. Ach, mám roztomilé vtáčatko a vajíčko. Ach, úžasné. Hojty tojty, aké roztomilé. Áno. Prepáčte. No, poďme pokračovať vo varení. Teraz musíme vybrať žltky. Pošlite uvarené bielka do farebnej vody, aby zmenili farbu. Budem mať farebné varené vajcia. Uvarené žltky je potrebné rozmiešať vidličkou na vidličku. A potom, keď si popúčíš všetky žltky, treba ich tiež zafarbiť. Áno, budem mať rôzne farbivá. Pozri na to. Teraz vlož žltok do týchto bielok a je to jednoducho nádherné a krásne. Ozdobme všetko trochou zelene a môžete podávať. Perfektné, šéf-kuchár. Sophie, dobrú chuť. Wow, aké skvelé. Všetko vyzerá krásne. Okrem toho. No, poďme to aj tak skúsiť. Vezmime si kúsok. Ďakujem. Pekne to vonia. No,
to bude stačiť. Dobre, pozrime sa, čo ešte je pripravené. Och, farebné vajíčka. Nikdy som nič také nejedol. Výborne. Ach, aké roztomilé. Sú to malé kuriatka. Aha, kto pripravil taký zázrak? Idem vás hneď teraz zjesť, deti. Čo? Och, tak chutné. Vyzerá to roztomilo a lákavo. Chutné. Sophie, je to také kruté. Áno, jednoducho to milujem. Tak bezcitný, prestaň! Nie, nemyslel som si, že si taký... Och, je to také chutné. Ďakujem, babka. A príďte znova. Ona ich zjedla. Och, páčilo sa mi to. Víťazstvo je tvoje. Čo je s vami všetci? Myslel som si, že to bude vtipné. Dokončil som kresbu. Chcem popcorn. Čakám na tvoje možnosti. Bude to hotové. Najprv musíte dať kukuričné zrná do popcornového stroja. To stačí. Teraz pridajme Skittles na to isté miesto. Bude to lahodné. No, zostáva už len zapnúť zariadenie a počkať na výsledky. Ó, áno. Funguje to! Zelená popcorn. Len tu zomiera. Nápad. Môžem urobiť farebný popcorn s prírodnými farbivami. Bude to brokolica. Dáme ju do mixéra a zapneme. Pripravený? Teraz nasyp zrnka popcornu do panvice. To stačí. Nálej pretlak z brokolice, prikry vekom a počkaj na výsledky. O chvíľu sa začne variť popcorn. Babička, to je určite chyba. Musíš navliecť popcorn na špajdle. Chcem vyrobiť kyticu z popcornu pre Sofiu. Ach, áno. Určite to ocení. Áno, popcorn s brokolicou, kytica brokolice. Mám jednoduchšie nápady. Čakám, kým sa popcorn uvarí. Prečo ešte nie je hotový? Ach, stačí len zvýšiť výkon. Presne tak. Viac a na maximum. Och nie! Myslím, že som to prehnal. No, teraz mám hromadu spálenej pukance. Čo s tým mám robiť? Varíš to príliš dlho? Chcem pukance. Dobre. Super, konečne. Kde mám začať? Wow, to je popálenina? Taký tu nepotrebujem. Teraz to pozametajme. Ani sa toho nechcem dotknúť. Dobre, perfektne. Och, chcem vyskúšať zelený popcorn. Vyzerá chutne. Vyskúšajme. Ako nechutné. Chutí to ako brokolica. Vezmi to preč. Je to tak krásne a vonia. Také chutné. Je to kytica pukancov? Tak super. Skúsme to teraz. Také chutné. Kuchti si víťaz. Hurá! Víťazstvo je moje! Sophie, určite máš rande. Choď dopredu, Zlatko. Jej, mám malú porciu čokolády. A dostal som tu priemernú, ale je to super. Len sa pozri, aký obrovský balík čokolády. Quentinovi sa zbiehali sliny. Miley, chceš začať? Samozrejme. Chlapi, taký zlatý? Poďme skúsiť. Och, aké chutné. Páči sa mi to. Super. Také dobré. Ale čokoláda sa už minula. Ach, nie. Dobre. Teraz ty, Quentin. Hurá.
Pokúsim sa neponáhľať, aby potešenie trvalo dlhšie. Avšak je nepravdepodobné, že to bude fungovať. Čokoláda je taká lahodná, že ju chcete jesť bez prestania. Je dobré, že ostali ešte 2 tyčinky. Ó, je tu tretia. Miley. Čo robíš? Ups. Nechceš sa so mnou podeliť, prosím? Dobre. Vezmi si to samozrejme. No, no tak. Je to v poriadku. Si taký štedrý. Počkať, čo? Moja špáradlo sa roztopila. rukách. Och, nie. Môžete Mám vidieť? pocit. Vidíme sa. Áno, aká sladká bohuť. Tak dobre. Milujem to. Milujem to. Broskin. Sheila, prichádzaš s nejakým... Zaujímavý nápad. Áno, postavil som čokoládový dom. Wow, tieto obrovské cukry. Veľmi sladké. No, a ja ich chcem. Čože? Hej, čo robíš? Nechaj môj dom na pokoji. Čože? Čo? Chlapci, prestaňte! Áno, toto je chutné. Súhlasím. Och nie, celá moja čokoláda. Tak dobre. Ako chutné. Áno. No, to je ale malý balíček čipsov. A ja mám tú priemernú veľkosť. A teraz Najväčší zo všetkých. Pozri na to. Wow, snívam. Je to obrovské balenie Pringlesiek. Áno. No tak, začni, Sheila. Dobre, priblížim sa. Vec s plnou zodpovednosťou a zjesť všetky čipsy naraz. Dovidenia. Quentin, teraz je rad na Miley. Ach, áno, mám radšej syrové čipsy. Falošné. Wow, videla si to tiež? Čo? Ako to urobila? No, možno s cibulou? Nie. Jahodové lupienky? Čo? Skús ich. Pozri sa na tú ružovú farbu. Och, áno. Chrumkavé a skvelé. Ach, veľmi to milujem. Miley, môžeš sa so mnou podeliť? Ďakujem. Super, úplne úžasné. Hej, povedala si podeliť sa a máš vlastný balík. Máš pravdu. Jej, pozrime sa. Tu je list. Otvorte balík. To nepotrebujem. Jejda, prepáč, Sheila. Poďme. Vyskúšajte moje Pringles čipsy. Sú také chutné. Tieto čipsy sú také obrovské. Áno, poďme pokračovať. Čo je to? No, tie jahodové mám radšej. Wow, čo sa deje? Viac čipsov. Chcem to. Ja som... S jedným čipletom. Letel na ďalší. Tak dobre. Tu je môj dážnik. Perfektné. Áno. Ďalší. Ďakujem. Dobre. Som taký plný. Wow. Mám najmenšiu porciu. Veľa šťastia. Alebo nejaké sladkosti? To je lepšie. Videla som všetky sladkosti vo svojom živote, ale nikdy som nevidela takúto škatulu. Super! Ako sa ti páči môj vedro? Páči sa ti? Aj mne. Quentin, začínaš. Zlatko. Pokúsim sa. Tornádu. Tak rýchlo. Zvládlo mi to. Čomu sa smejete? Dobre. Skúsme to takto. Balíček nie je von z... Hej, neodhadzuj odpadky na moju stranu. Teraz som na rade ja. Áno, tak chrumkavé a sladké. A čokoládové. Super! Tieto cukríky sú úžasné. Rád ich skúsim so všetkými rezancami. Pozri sa na to, aký kolotoč z rezancov a malteserov. Tak chutné. Milujem to.
Počkaj, kde je môj vedierko? Quentin? No, áno. Som prichytený. Haha, tu je tvoj kyber. Vyzerá to, že Sheila má náladu. Čo to tam rastie? Hej, prestaň to robiť. No tak, Miley. povedz to. Ó, áno, nemôžem prestať jesť. Och, tu sú všetky rezance a Maltesers a neopováž sa ich zjesť. Sú moje. Aký malý balík Doritos? No mám priemernú veľkosť, ale je to pálivé. Och nie, veľká veľkosť. Mám Doritos a sú tiež pálivé. Teraz si na rade ty, Miley. Áno. Dúfam, že nie... Pikantné, čo? No je mi ľúto. Ani sa nepýtaj, kto je ďalší. Tieto čipsy sú veľmi pikantné, ale zapijem ich mliekom a všetko bude v poriadku. Dobre, presne takto. Perfektné vyzerá. Viac čipsov. Čo to je? Aj ty si to musel vypiť, vieš? Ok, nie. Mlieko s korením nie je dobrá kombinácia. Áno, ďakujem. Si v poriadku? Si na rade. O, áno. Už sa bojím jesť tieto čipsy. Zdá sa, že to bude nebezpečné, ale stále sú chutné. Musím pokračovať v jedení, aby som si nevšimol pálivosť v ústach. Dobre, poď. Poď, Quentin. Dokážeš to. Áno, skoro tam. Super. O nie! Perly, orin, doslova. Poďme na to. Kde začať? Správne. Musím pomaľovať svoj dom na červeno. Je dobré, že tu mám špeciálnu špongiu. Tieto odtlačky vyzerajú ako tehly. Budem mať ten najlepší dizajn. Dievčatá budú žiarliť. Ešte trochu zostalo a je to úžasné. Pozri sa, ako sa ti to páči? Môj dom je dokonalý. Presne ako ja. Neviem. Úplne som zabudla pridať takúto farbu v mojej hre. Ozdobím svoj dom trávou po obvode. Počkaj, okrúhle okno? To nie je môj štýl. Toto je oveľa lepšie. Štvorcové. A tu opravím všetko s mojou super motorovou pílou. Ešte nejaké detaily. A môj dom je pripraven. Hej, to je super. Čo je s tým strechou? Farba morskej vlny? Je to tu úplne v poriadku, tak použijeme túto motorovú pílu. Nie je to ľahké, ale ešte som neskončil. Ako toto? Len sa na to pozri. A teraz... Môžem spraviť chladnú strechu. To je ďalšia vec tu. Taká jasná farba. Teraz pozor. Mám tu viac nálepiek. Nemyslíš, že je to skvelý nápad? Áno, nemám žiadne iné nápady. Teraz sem pridám baterku. A cehlový komín na streche. Predstavujem vám dom, Jolene. Vyzerá to, že Ken urobil, čo mohol. Musím tiež niečo vymyslieť. Najprv potrebujem kostým umelca. Ako vyzeráte? Úžasne. Dobre, akú farbu si mám vybrať? Tento odtieň je lepší. Ide sa pracovať. Dobre, teraz musíte natrieť okná. Nakreslím na ne srdcia. Niečo takéto. Skvelé. Idem namalovať strechu rovnakým odtieňom. Ale bude to s pruhmi. Veľmi sa mi to páči. Presne tak teraz. Musím si obuť kostým záhradníka. Nech tu nádherný brečtan rastie.
Musíme to však zaliať. Tada! Je to také pekné. A pozri na tieto kvety. Ach, teraz mám úžasnú vôňu. Je to také pekné. Už zostala len strecha. Môj profil sa stane hlavnou črtou dekorácie. Nie, padám. Ups, som v poriadku. To je v poriadku. Ani som sa nezašpinil. Ten dom sa vydaril a je nádherný. Je toto Noble dom? Nezosmiešňuj ma. Teraz ti ukážem, čo toto slovo znamená. Dom musí byť čierny a ohňovzdorný, aby vystrašil nepriateľa. Chceš to spáliť, alebo čo? Wow. To je skvelé. Súhlasíš? To je ďalšia vec. Kde je moja kniha kúziel? Nebudem sa so všetkým trápiť sám. Privolajte zombíkov ku mne. Slúhovia temnoty. Kto ma volal? Idem, madam. Čo chcete, aby som urobil? Slečna Nasad si Wednesday. ochrannú prilbu. Zomrieš. Blá! Na Ďakujem zdravie. za starostlivosť, pani. Ani som to nepotreboval. Odporné. Dobre, ale Chandler Lear je tu. Ako sa ti to páči, madame? Zavesiť okno sem? Doľava, ty idiot. Takto? Super. Mám ťa. Skvelé. Si v pohode. Môžeš ho zjesť viac, Melita. Ďakujem. Milujem ich. Nie je to zlé, ale môže to byť lepšie. Je čas osviežiť môj dom a pridať kúpeľne. Pokračuj, ozdob tieto steny. Úžasné! Posledný dotyk a môj dom je hotový. Áno, ďakujem, Sink. To je dobrý nápad. Toto je najlepší dom. Táto zelená tráva nie je dobrá. Musím ozdobiť pozemok svojim elixírom. Zhnitá zem s ich stromami a cintorín s hrobom predkov. Čo by mohlo byť lepšie? Úžasné. Posledným dotykom je cestička ozdobená sviečkami. Teraz som šťastný. Sú toto skutočné hroby? Wow. A hej, vstup zakázaný. Zachráň ma! Ocko, vystrašil si ma. Nemyslel som to tak. To sú len stredajšie lebky. Idem do svojho domu. Hej, tento chlap je taký vtipný. Tento balík auta je príliš strašidelný a pochmúrny. Vymyslím niečo iné. Viem. Nech je tu hriech. Pozri. Je taký mäkký a príjemný a práve to tu potrebujeme. Budem potrebovať A ešte viac. To je úžasné. Je čas vybrať A teraz? strom. Tento. Torta. Nie toto číslo. Ani toto. Palmy sú úžasné. Wow, super. Som ako na pláži. Jediná vec, ktorá chýba, je lehátko a vhodný oblek. Ako sa ti to páči? Wow. Palmový strom. Ponúkneš mi kokos? Ďakujem. Aká božská vôňa. Milujem kokosové mlieko. Zabudla som na plot. Ružová mi pristane. Teraz sa môžete len uvoľniť. Som hotová a stále som uchvatená svojim dvorom. Wow, to je ten návrh! Tiež chcem ozdobiť svoj dvor. Kde mám kladivo? Poďme. Je to úžasné. Čo je to? Čo
Čo robíte na mojom pozemku? Nikde. Všetko je jasné. Nebojí sa. Áno, to som To je ja, šialené. Gary Neal. Hej, Som tu. tvoji noví priatelia. No tak. Tu to máš. Poďte, buďte priateľmi. No, Gary je úplne zarastený. Musíme ho oštrím. Je dobré, že mám nožnice, skvelá práca. Tento sa mi páči viac. Zostáva už len postaviť plot, aby ma tie hroby v stredu neotravovali. Čo to je? Nemôžem si na to zvyknúť. Ach, áno, urobil som, čo som mohol. Hej, poďme tancovať. Wednesday, poď. Mám skvelý nápad. Je čas vyzdobiť môj dom zvnútra. Magikaj, obnov poriadok. Ale všetko, prečo som sa stal čierny? Výborne. Vráť sa do boxu. Portréty. Príbuzní budú užitoční. Matka, otec, ujo. A brat... niečo chýba. To je pravda. Zabudol som na vec. Pobavím jeho márnivo s Pokoj. niťou. A dám si tam truhlicu. Tam. Kniha, puziel. A tieto lebky vytvoria správnu náladu pre rituály. Jediná vec, ktorá chýba, je nočný stolík. V rohu s lampou. Som stojan vytvorený z dinosaura. Moja babka mi to dala. Privolaj pavúky, nech spravia pavučinu na stene. Svetlo, pravo. Sirfrak nordlet to sirder. Piška, srdičo. To ma bolelo. Presne ako práva pavučina. Teraz som spokojný. Wow, Streda už vyzdobila svoj dom zvnútra? A čo ja? No tak Ken, milujem bielu farbu, ale je to jednoznačne príliš veľa. To nebude fungovať. Musíme vyzdobiť steny. Začnem farbou mora. Dodáva energiu. A hodí sa k hnedej. A, samozrejme, zelenej. Presne tak. Jay, to je skvelé. Toto je mega cool dom. Podlaha zostala tvrdá. Je potrebné na ňu položiť niečo mäkké a príjemné. Super! A tiež tam umiestnime pohovku. Vlastne nie. V strede, aby to bolo symetrické. Tu sú lakťové opierky. Áno. Myslím, že Barbie sa to bude páčiť, keď ma navštívi. Bude tam stôl. Elfovia na múro. Super nápad. Teraz mám miesto pre moju spierku. Teraz svetlo. Arlamp vytvorí pohodlie a teplo v mojom dome. Toto je dizajn. Je krásne mať šálku kávy v takom dome. No, všetci už svoje domy dokončili, ale ja ešte nie. Musím to urgentne napraviť. Viem, čo môžem vymyslieť. Tento načechraný ružový koberec. Och, všetci budú zaskočení, keď zistia, že som s tým prišla. Trochu trikov s nožnicami a steny budú žiariť týmito nádhernými pruhmi. S ich pomocou vytvorím krásny vzor. Pripravený? Veľmi sa mi to páči. Ahoj, Ken. Môžeš mi to priniesť? Samozrejme, Barbie. Čokoľvek pre teba. Ach, aké ťažké to je. Ďakujem veľmi pekne. Skvelá práca. Wow, nesedí. No tak...
Hlavnou dekoráciou môjho domu bude úžasné zrkadlo. Ahoj, pekné dievča. Číslo 1. Ken, to si ty? Umiestni skrinku do rohu, prosím. Mám to. Už som si to skoro nasadil. Je to v poriadku? Perfektné. Drahá moja, tu je koberec v tvare srdca. Bude tu môj ružový ovsený muž, aby to bolo pohodlnejšie. A ako rozkošne to dopadlo. Som nadšená. Niečo je na poličkách a kozmetika na stole. Wow. Ach, super. A keď zapnem svetlo, moje priateľky budú nadšené. Prečo to vonia tak lahodne? Zistím to teraz. La. Čo to je? Má Ken grilovačku? Wow! Hurá! Je to skoro hotové. Musím. Jej, ahoj, Barbie. Príďte navštíviť. Naozaj? Ó, ďakujem. S radosťou. Lisburg, jedlo je pre Hejo, teba. užívaj si. Ďakujem. Streda, si pozvaný tiež. Nie, ďakujem. Čo? Vec. Dobre. Hurá! Sused je Boha. voľný! Tu je tvoj burger. Je veľmi chutný. Skúsil som. Ako sa ti to páči? Akože naozaj povedia, hej, Bonnet. Ale pozrite, dievčatá,